Vítajte v podcaste Balance. Dnešná téma, ktorej sa budem venovať, sú vzťahy. A posvietím si na 8 dôvodov, prečo sa rozpadávajú. Vráťme sa ale pekne na začiatok a pozrime sa na dôvody, prečo sa muž a žena dali dokopy. Prečo ich vzťah vôbec vznikol a vyvrcholilo to až svadbou. Aj keď úprimne v dnešnej dobe je to 50 na 50 a dokonca aj prieskumy, ktoré robil Gallup, bolo to síce v roku 2015, ale ja si myslím, že je to stále aktuálne, ukazuje, že mladí ľudia nielenže nie sú zobratí, ale zároveň nevyhľadávajú vzťah ako taký. Hej. Ale tak nechajme to preto v rovine vzťahu ako takého, čiže bez nejakého nálepkovania, či má dána dvojica na to papier a nosia spoločné priezvisko, alebo sa rozhodli z rôznych dôvodov ponechať si to svoje a kráčajú spoločným životom. Čiže poďme sa pozrieť na ten prvotný dôvod, prečo vznikol tento vzťah a neskôr sa rozpadáva. Dajme tomu, pretože museli, alebo však je tam nejaké neplánované tehotenstvo, alebo tlaky okolia. Väčšinou tie tlaky prichádzajú od tých najbližších, povedzme si úprimne, a tým je rodina, alebo majú nejaký dôvod, alebo nejaké také vzorce, že musí sa to, alebo nejaké očakávania. A ďalším dôvodom je tu vek, lebo roky postupne pribúdali a narast pocit frustrácie, že ostane sám, sama, no a postupne sa znižujú nároky na toho partnera a začne sa vzťah, ktorý nie je úplne dokonalý. Hej. A aj napriek tomu, že človek cíti, že niečo nehrá v tom vzťahu, zotrvá kvôli veku, pretože cíti, že už nemá toľko na výber. Ďalší dôvod, čo môže byť, je to, že sa poznajú dlhé roky a vzťah bol ďalším nejakým prírodzeným krokom v poradí, no a čiastočne je to aj zvyk a čiastočne je to aj strach. Zvyk, že poznáme jeden druhého a nič nás neprekvapí. A strach z toho, kde by sme našli niekoho nového, keď sme tak dlho boli vo vzťahu, kde doslova si nevieme predstaviť niekoho iného. Hej. Ďalší dôvod môžu byť spoločné hodnoty v danom momente, ktoré sa ale rokmi menia a menia sa u každého zvlášť, napríklad podľa obdobia, v ktorom sa nachádzajú, alebo hodnoty, ktoré určujú, čomu a komu venujeme pozornosť a energiu. Ďalší dôvod môže byť strach byť sama alebo sám. Potom sú tam rozdielne povahy v závislosti od živlov alebo rozdielnosti talentov. Neskôr je to rozdielnosť pohľadu na svet v závislosti od zaťažení a výchovy. Zaťaženie nejaké rodové alebo karmické. No a posledný bod alebo posledný taký dôvod, ktorému sa budem venovať, je neochota meniť sa a prispôsobovať sa druhému. To je celkom taký dosť silný bod, aj keď je síce posledný, ale však uvidíte, že niektorí možno, neviem, že sa v tom nájdete, ale že budete poznať ľudí okolo seba, ktorí sú podobní tomuto bodu. Poďme sa pozrieť na ten prvý bod, ktorý hovoril, že pretože museli. Bolo tam to neplánované tehotenstvo. No a tým pádom už vzniká vzťah, ktorý trvá dlhšie a nie je úplne ideálny. Fungujú mesiace alebo roky a nehovoria nejako o spoločnej budúcnosti, ktorý zahrňa potomka. No a ono sa to udeje. Príde tehotenstvo a pár sa potrebuje rozhodnúť, ako s tým naložiť. Či sú schopní vychovať dieťa spoločne, alebo jeden z nich, v tomto prípade má výhodu muž, sa zlakne a vycúva. Ak sa rozhodnú, že to risknú, aj napriek tomu, že vedia, že už dlhšiu dobu to medzi nimi škrípalo, tak následujúci roky môžu vyzerať následovne. Žena porodí, klasika, muž chodí naďalej do práce, zarába. No ale okrem peňazí nevyvíja nejakú iniciatívu v rámci starostlivosti o dieťa, lebo to tak necíti. Ide si v tých východených šlápajách a nič sa mu v podstate nemení. Až na to, že žene sa obráti život hore nohami a snaží sa prispôsobovať nové situácii. Časom sa cíti sama, cíti, že celá zodpovednosť je na nej, necíti podporu od muža. Aj keď mu to naznačí alebo povie, tak nič sa nezmení. Možno len na krátke obdobie, ale tak potom opäť to sklzne do starého známeho. Mesiace a roky plynú a žena tak začne pociťovať väčšiu nespokojnosť. Frustrácia narastá, no a k nej samozrejme sa pridávajú hádky.
Kým je ona na materskej, tak nemôže si vyskakovať, ale však jasné, že príjem a malé dieťa sa samo nevychová, tak snaží sa to ako tak akceptovať. No ale keď postupne ako dieťa rastie, získa väčšiu slobodu a tým pádom môže si nájsť prácu, ktorá jej zabezpečí vhodný príjem, ale povedzme si zase úprimne, nie je to úplne jednoduché. Ak je jedna z tých šťastných a nájde si prácu, ktorá zabezpečí slušný príjem, začne premýšľať nad odchodom. Hej. Dá si všetky pre a proti a je dostatočne sebavedomá na to, aby ten krok urobila. Pretože cíti, že bude lepšie, keď sa osamostatní, aj keď vie, že to nebude jednoduché vychovať dieťa sama, alebo má prípadne rodičov, ktorí jej pomôžu a má istotu. Takže každá tá žena musí si naozaj dať na misku váh všetky pre a proti, či to dokáže zvládnuť, či dokáže alebo ustať potom ten vzťah, v ktorom vlastne necíti podporu, ale finančne nie je v tom až tak dobre, aby mohla odísť od toho muža. Čiže sú to naozaj, to je alchymia doslova v priamom prenose a každá to má inak. Čiže čo pomohlo, aké kroky, ktoré urobila jedna, to nemusí druhá. Každá sa musí pozrieť na ten svoj balík možností, aby sa na základe toho rozhodla, aký krok ďalší urobil. Ďalší dôvod, pre ktorý sa rozpadávajú vlastne vzťahy, alebo na začiatku sa dajú dokopy, je to vek. Roky pribúdajú, ako som hovorila, a on alebo ona zistí, že najväčší čas je založiť rodinu alebo aspoň partnera. Začne podnikať nejaké kroky, napríklad, ja neviem, môžeme povedať kamarátom, známym, neznámym, začnú vás prepájať, prípadne sa využije zoznamka, začne sa randiť, skúšať šťastie aj tam, alebo sa začne rozkúkavať v práci, či tam nie je náhodou taký vhodný materiál. No a hľadanie je úspešné a na svete je nový pár. Vzťah. Všetko sa vyvíja normálne, ale zároveň je tam to ale. Jeden z nich cíti, že to nie je ideálne, že je tam niečo, čo u partnera postráda, alebo mu naopak prekáža. Možno je to správanie, možno štýl obliekania alebo reakcie v rôznych situáciách, avšak vek a celkovo nedostatok času ani jednému z nich nedovolí sa rozísť. Rozhodnutá, kde ďalej pokračovať a zotrvajú vo vzťahu. Mesiace a roky ubiehajú, príde deti, povinnosti, práca, klasika. No a postupne začnú sa vynárať výčitky, ktoré sa týkajú presne tých vlastností, povahových črt, ktoré im vadili už na začiatku. Oni o tom vedeli, len to potlačili alebo vedome skryli, ale ono sa to začne vynárať späť. No a väčšinou sú to práve tieto body a príčinou opakujúcich sa hádok. A teraz sa musia rozhodnúť, alebo je to na obidvoch, čo s tým. Buď si uznajú, že je OK, stalo sa to a naozaj tam nie je riešenie a dohodnú sa, že je čas rozísť sa, alebo jeden z nich začne na sebe pracovať, snaží sa to zlepší. Ale ten druhý môže mať pocit, že je to všetko v poriadku a nemusí nič. A čo sa vlastne deje? Ak si to predstavíte zase nejakú misku váh, máte jedného partnera a druhého, jeden ostáva v nemennom nastavení a druhý na sebe začne pracovať, tak zase energeticky ide vyššie. A tá priepasť alebo rozdiely sa začnú zväčšovať a tým pádom je to ešte horšie ako na začiatku. A vzťah je zrelý na zánik. Lebo tým, že keď ten druhý na sebe pracuje, tak jeho povaha alebo jeho reakcie sú iné a v podstate je spokojnejší a ten druhý zotrváva a začnú zase narážať a nechápu sa. Čiže potom je na nich, alebo na jednom z nich, väčšinou je ten ktorý je energeticky vyššie, sa rozhodne čo ďalej. Aký máme ten ďalší dôvod? Pretože sa poznali dlhé roky a vzťah bol ďalším prirodzeným krokom v poradí. OK. Zoberme si vzťah, ako sú ľudia, ktorí sa poznajú už napríklad od strednej školy a randia a prežili naozaj kadečo a naozaj nič neprekvapí. No mesiace a roky plynú a jeden, respektíve možno obaja, začnú pociťovať, že tam niečo chýba. Všetko zažili, prežili a začnú pociťovať mierny stereotyp alebo nudu.
Hovorí sa, že na vzťahu treba neustále síce pracovať, aby rástol, s čím súhlasím, ale máme tu opäť to ďalšie ale. Každý prechádzame v živote fázami. Ja to párkrát aj opakujem, ale je to tak. Prechádzame rôznymi vibráciami, ktoré majú na to vplyv, alebo ktoré majú na nás vplyv. Menia sa nám hodnoty, menia sa nám priority. Čiže, a tak ako mal aj tento vzťah rovnaké priority a hodnoty, keď sa dali pred x rokmi dokopy, tak postupne sa im začali meniť. Začali napríklad na rovnakých, je to rodina, že spoločná hodnota, priorita a cieľ, deti rástli, odrástli a tak ďalej. A zrazu to už nie je o tom, že sa idú spoločne podieľať na budovanie rodinného hniezda. No problém nastáva vtedy, keď jeden, ktorý to tak nevidí, ostáva v nemenom a fixuje sa napríklad na príchod vnúčat, alebo má potrebu neustále pomáhať deťom, aj keď sú už dospelí, a druhý zatúži po zmene. Čiže jeho priority a hodnoty sa zmenili. Cíti, že chce ísť iným smerom. A tu prichádza vlastne ten konflikt. Jeden sa nemení a druhý sa mení. Jeden nechápe, prečo sa ten druhý zrazu zmenil a nedokáže s ním držať krok. A nastáva to vzdialovanie. Postupne sa od seba vzdialujú. Aký môže byť tam ďalší dôvod? Spoločné hodnoty v danom momente, ktoré sa roky menia. Čiže rozdielnosť hodnot. Keď sa na to tak pozriem, je to trošku podobné ako ten bod predtým, ale tu viac ide o rozdielnosť potrieb z hľadiska pohlavia. Máme tu klasický vzťah, ktorý vznikol z podobne nastavených hodnôt a priorít. Žena respektíve muž cítili, že si rozumejú, že si majú čo povedať, že cítia bezpečie a istotu. Hej. Ale je tam jedna oblasť, ktorá nie je úplne tutti frutti, je to intimná oblasť. Je síce, dajme tomu, že v priemere OK, ale určite je tam nejaký priestor na zlepšenie. Avšak všetky ostatné body, atribúty, hodnoty sú v poriadku, je tam viac pozitív ako negatív. No a zase ideme postupne na časové nejakej línii, že roky plynú, prídu deti, rastú, odrastú a zrazu to nie je o tej rodine, je tu len muž a žena. No a žena po rokoch starostlivosti o deti túži po sebarealizácii a začínajú sa aj tieto hodnoty meniť. Začína sa viac pozerať na seba, na svoje potreby, pretože roky dávala tú svoju pozornosť nie sebe, ale iným. Začína si vážiť svoj čas, energiu a hlavne seba. Možno začať cvičiť, môže sa začať viac starať o svoje telo, o výzáž, mení spoločnosť. Jej vnútorná sila silne a ona cíti, že chce viac. Chce viac od života, chce možno cestovať, objavovať, spoznávať. To, čo roky nemohlo byť jej prioritou, lebo deti, rodina, domácnosť, tak naberá na obrátkach. Ako by chcela tak dobehnúť to zameškané, dostáva krídla, chce zažívať tú slobodu. A samozrejme nemusí už kontrolovať Edu Page. Už nemusí nikomu dokazovať a vysvetľovať svoje konania. No a kde je v tom muž? No, je to dobrá otázka, lebo ak je uvedomelý a chápajúci, tak ju chápe a pochopí ju. Bude pri nej, podporí ju, dokonca môže pomôcť hľadaním nejakej destinácie na ďalší výlet alebo nejaký retreat. Ale ak to tak nie je, tak je možné, čo sa môže stať, že on cíti, že tú ženu stráca. V zmysle, že sa mu dostatočne nevenuje. Hej, ja to dám trošku do úvodzoviek, že je to skoro ako ďalšie dieťa. A namiesto ten podpory, ktorá by tam mala prísť, prichádzajú výčitky. Napríklad nejaké obvinenia, že sa nevenuje rodine, že sa nedbá domácnosť, alebo sa stará len o seba. No a povedzme si zase úprimne, že ak táto dvojica nenájde spoločnú reč a nejaké nové hodnoty,
tak zase naražajú a prichádza k častejším nedorozumeniam. Pretože polovička jedna sa cíti zanedbaná a žena zase nepochopená. A každý z nich má rozdielnú predstavu o trávení času a postupne sa ich cesty vzdialujú. Aký ďalší môže byť ten dôvod rozpadávajúceho vzťahu? Strach byť sama. Predstavte si, alebo určite poznáte vo svojom okolí ľudí, ktorí nedokážu byť sami. Väčšinou už randili už v skorom veku alebo mali ten vzťah a oveľa skôr ako ich vrstovníci. No a po rozchode či väčšinou si okamžite nájdu ďalšieho partnera. A viac menej to ide tak stále, hej, že cítia, že nedokážu byť sami, pretože sa boja byť sami. Naháňa im to strach. Hej. Naháňa im to strach, že keď človek ostane sám alebo v tichu, jeho myšlienky začnú zrazu prúdiť. Jeho hlava vyprodukuje veľké množstvo myšlienok, ktoré nebývajú veľmi pozitívne a preto majú títo ľudia tendenciu, neviem, napríklad niečo si púšťať alebo nebyť v tichu. Je to hudba, podcast, televízor. Stále im tam niečo beží v pozadí. Lebo keď si predstavíte to kvantum myšlienok a stále vám to víri v hlave, tak oni to musia prehlušiť. Namiesto toho, aby sa zastavili a trošku možno to ticho sa naučili vnímať, tak to nerobia. Čiže väčšinou títo ľudia sú to ľudia, ktorí zotrvajú vo vzťahu len preto, aby neboli a nezostali sami. Aj keď ten partner nesplňa tie kritériá a vedia, že to není ten vysnívaný partner, ale zo strachu, zo samoty ho neopustia. A väčšinou si vymyslia aj výhovorky pre seba alebo blízkych typu, že ale vieš, čo by robila bezo mňa, alebo čo by robil bezo mňa. Ako keby to obrátia tak, že tomu druhému robia vlastne láskavosť. Ale na druhej strane pravda je taká, že im to vyhovuje. Že sú to oni, ktorí zotrvajú vo vzťahu, lebo sa boja byť sami. Čiže ak si predstavíte takýto vzťah, tak zase mesiace, roky plynú a je tento vzťah vytvorený z ľudí, ktorí sú úplne že odlišní. Nemajú nič spoločné, zotrvajú možno kvôli deťom, ak sú tam, sú nekompatibilní, rozdielní, hádky, nedorozumenia naberajú na obrátkach. Sú tam častejšie ako treba. No a neskôr prichádzajú výčitky, obmedzenia, manipulácia, žiarlivosť, nevera a tak ďalej a tak ďalej. Potom tu máme aký ďalší dôvod? Rozdielnosť povah v závislosti od živlov alebo znamenia talentov. Toto nebudem môcť nejako rozpitvávať, ale živly v podstate, aké máme živly? Živly, v ktorom sme sa narodili, môžu byť 4, oheň, voda, vzduch, zem. A znamenia, to je 12 zvieratníkov, barán, bík a tak ďalej. No a talenty. Dám len nejaký príklad zo živlov. Napríklad máme, chlapa máme barana, ktorý je akčný, sebavedomý, akcie schopný. No a pána je zemita, stála, stabilná. Takže jeden tento oheň prináša do vzťahu akčnosť, výzvu, aj také novátorstvo, a druhý prináša stabilitu a uzemnenie. Tak keď sa pozriete na túto rozdielnosť, na začiatku to jeden druhému imponuje, lebo však čo? Jeden zároveň oheň ťahá pannu a ukazuje, ako ísť do zmeny a bez strachu. A pána svojou rozvážnosťou zase pomáha baranovi nastaviť zrkadlo. Hej? Ako sa utlmiť, uzemniť. No ale neskôr, keď zase mesiace, roky fungujú takto, tak to, čo ich bavilo na začiatku, začne im zrazu prekážať. Lebo oni sú úplne odlišné povahy. Neskôr to je veľká dávka potom kompromisov, komunikácie, lebo baran, ak je to nám chlap, uprednostňuje väčšinou seba svoje záujmy, nepýta sa, urobí ako uzná za vhodné, vymyslí akcie, nebojí sa zmien a to isté očakáva od svojej polovičky. Ale ak je žena panna, cíti, že toto tempo nie je udržateľné. A cíti, že jej baterky zrazu sú vybité, nestíha mu, lebo sú tam stále aktivity, menia sa plány a má pocit, že tá zem, keďže je to zemité znamenie, že sa jej stráca pevná pôda pod nohami.
Aj keď sa snaží dobehnúť, naladiť sa na jeho vlnu, nedá to. Proste to nedá. Psychicky ani fyzicky. Hej. A keď si predstavíte tie živly, máte oheň. Hej. Silný oheň. Zem. Klasická zem. A čo sa vtedy stane, keď je príliš veľa ohňa? Tak zem vysychá. Hej. Nevládze. A zároveň oheň je brzdený, čiže obidva cítia, že to začína škrípať. Už len na tomto, keď si predstavíme z prírody klasický príklad týchto živlov, tak vieme si predstaviť, ako to vyzerá vo vzťahu. Ďalší bod, ktorý je nejakým dôvodom, prečo sa rozpadávajú vzťahy, tak môže to byť rozdielnosť pohľadu na svet v závislosti od zaťaženia alebo od výchovy. Tak napríklad, dajme tomu, že jeden z nich vyrastal v rodine, kde mal možnosť zažívať rôznorodosť, iné prístupy, inú výchovu, že niekto vyrastal v prostredí, kde bola láska, neha na dennom poriadku. A zase ten druhý, kde vládol chaos, krik alebo nejaká bolesť. Hej. Niekde mohla byť dominantná matka, zase otec. Niekde vyrastali deti ako samorosty a niekde boli helikopteroví rodičia. Niekde sa možno komunikovalo o všetkom a niekde len o niečom. Takže niekde podporujú sa talenty a niekde zase jedinečnosť sa ubíja. Je to taký brutálny mix toho, ktorý formuje povahu človeka. Tak si predstavte, že máme vzťah, ktorý je tvorený zo ženy, ktorá vyrastala v harmonickom prostredí a je zvyknutá na komfort a nehu. Naopak, muž vyrastal v prostredí, sa nekomunikovalo, nejedlo pri jednom stole a mal napríklad dominantnú matku. Neskôr vo vzťahu to môže vyzerať takto. Žena chce vytvárať prostredie, kde všetci členovia rodiny sa cítia dobre. Lebo však má to z domu, je rada, keď majú napríklad spoločnú večeru, keď sa rozprávajú. Ale muž, keďže to nezažil, tak on nechápe. Nespolupracuje, lebo to nepozná z domu. A takto vzniká odlišný pohľad na výchovu a aj deti neskôr. Alebo žena chce ísť von spoločne s ním, lebo však chce budovať ten vzťah a doprať si čas vo dvojici a on to nepotrebuje, lebo zase nevyrastal v takom prostredí, kde to bolo. A vzniká tu prázdno a rozdiel, kde žena sa cíti byť sama. A muž nevie pochopiť, prečo to tak je. Lebo ak dlhé roky vy vyrastáte v prostredí, kde to je bežné, vy sa neviete nejako naladiť na toho druhého človeka. Ale môžete na tom začať pracovať. Alebo si poviete, OK, ten druhý mi stojí za to a urobím niečo preto, aby som pochopil alebo začal sa správať inak, lebo ja viem, že tá žena to ocení a potrebuje to. No a sme u konca a máme tu posledný bod a je to neochota meniť sa a prispôsobovať sa druhému. A je to taký prípad alebo príklad toho, keď obidvaja sú viac menej ambiciózni ľudia a majú svoje ambície. Či už dajme tomu, že majú aj vysokú pozíciu. No a títo dvaja sa rozhodnú, že OK, bolo by na čase mať deti. No a tým pádom jeden z nich musí ostať doma. A tu prichádza ten prvý problém, že kto? Za normálnych okolností je to väčšinou žena, ale keď máme takých rovnakých ľudí, ktorých priorita je niekde inde, tak nastáva problém. Ale tak čisto hypoteticky. Dajme tomu, že ostáva žena na materskej, no ale po čase cíti sa nedostatočne, lebo má potrebu sa realizovať. Ale keď deti sú príliš malé a nemá pomoc blízkych, tak buď si môže nájsť čo? Platenú opatrovateľku, čo asi není úplne bežné, alebo má prácu, ktorú začne vykonávať popri starostlivosti o dieťa. A v práci to vyzerá následovne. Dieťa spí, vykladá počítač a ak nestíha, dorába po večeroch a po nociach. Začína byť unavená, ale keďže má ambície, ktoré tam vždy boli, nepolaví
lebo má pocit, že starostlivosť o dieťa ju nenaplňa. Čiže a ako sa potom, ako to vidíme, alebo čo to začne sa diať v tom okolí, kde sa začína byť choré, alebo cíti, že nemá dostatok lásky, nehy, pozornosti od matky. No a žena samozrejme nestíha, začína pociťovať frustráciu, že nemá kto pomôcť, lebo muž je v práci, má veľa povinností, no a začína sa to prejavovať aj na tele, ktoré dáva signály, že nevládza. Začínajú tam byť hádky, výčitky voči mužovi, že nepomáha, že všetko je na jej pleciach, ona nemá čas sa realizovať. Ale keď sa vrátime zase na ten začiatok, tak obidva presne vedeli, že sú v podstate rovnakí a ona vedela, že aj muž sa nezmení a bude tráviť dlhé hodiny v práci. Čiže najviac na to žiaľ dopláca dieťa, ktoré je na druhej kolaji. A čo by sa malo urobiť inak? Stále sa to deje preto, lebo ani jeden z týchto dvoch nemá snahu ustúpiť a prispôsobiť sa zmene. Ani jeden z nich neberie ohľad na to, že rodina je o spolupráci, o výchove a o presnutí svojho ega bokom. A je veľká pravdepodobnosť, alebo väčšinou sa to mi potvrdzuje aj z praxe, že z týchto vzťahov sa rodia deti, ktoré neskôr pociťujú nedostatok lásky a sebahodnoty. Hej. Možno aj trpia nejakými závislosťami alebo potrebou extrémnej pozornosti a potom si priťahujú nezdravých partnerov. A to len pretože na začiatku tu bol vzťah, kde obidvaja nosia v úvodzovkách nohavice. Lebo nepochopili, že čo znamená pojem rodina a silou mocou si dokazujú svoju dôležitosť, svoje ega. Že kto z koho. No a som na konci tejto epizódy, kde som sa venovala 8 dôvodom, prečo sa vzťahy môžu rozpadať. Väčšinou vychádzam zo skúseností, ktoré mám v rámci svojej praxe. A čo môžem vlastne vám len poradiť, že v prvom rade začnite od seba. Lebo druhý zmeniť nemôžeme a seba áno. A partnera môžeme inšpirovať a či už bude on ochotný sa zmeniť, alebo nie, už je na ňom. Hej. Lebo neskôr sa ukáže, či máte byť spolu a nájdete spoločnú reč a nastavíte si nové spoločné hodnoty, alebo je časť doslova sa rozísť. Hej. Že už je čas, že ste si odozdali všetko, čo ste si mali a je čas sa posunúť ďalej. V rámci už aj v práci alebo v rámci poradenstva, či už numerov coachingu, sa stretávam s klientami, kde riešime nielen ich samotných, ale pozeráme sa aj na vzťahy, či už s partnerom alebo deťmi. Takže aj vďaka čísla vidím, kde má daný človek vzťah, problémy a výzvy a vidím priestor, kde je priestor na rozvoj a na nápravu. Alebo a spôsob, ako postupovať v danom vzťahu, aby to fungovalo. Čiže ak máte pocit, že sa vás to týka, aby ste sa potrebovali pozrieť na tie svoje čísla a na tento váš vzťah, či už sebe, alebo k partnerovi, deťom, k rodičom, som tu pre vás. A link na služby, link na numero coaching alebo na Gallup nájdete v prílohe. A ja verím, že každý, kto to bude počuť, túto sériu, sa tam buď nájde a začne na základe toho pracovať na sebe. A nie z tej druhej strany, ale hlavne od seba. Toľko odo mňa a majte sa pekne.